slovo, akým spôsobom a aké máte ambície, kvôli čomu ste išli do vedenia klubu? Chcem vás srdečne pozdraviť a privítať na tejto tlačovej konferencii. Som tu nový človek vo vedení Mikulanského hokeja, tak chcel by som pár slov o sebe povedať. Pochádzam z Liptovského Hrádku. Od malička som sa venoval športu, športoval som atletiku, hádzanú a nakoniec som hlavne podstatnú časť života venoval behu na lyžiach. Tak ako aktívny pretekár, tak po vyštudovaní fakulty telesnej výchovy a športu som spôsobil ako profesionálny tréner u reprezentačných družstiev, najprv juniorského družstva Československa, potom chvíľu aj reprezentačného družstva dospelých a potom 3 roky som pôsobil u švajčiarskej reprezentácii. Po skončení tejto mojej bežeckej púti som začal od roku 1990 podnikať. 25 rokov vediem úspešnú firmu, rodinnú firmu, ktorá sa zarobila výrobou dreva. A 1. apríla akurát bolo 25 rokov od založenia firmy. Momentálne patríme vďaka našim úžasným zamestnancom medzi absolútnu špičku v Európe v tomto segmente výroby. No, k hokeju som sa dostal asi takým spôsobom, že mám dvoch vnúkov, vnúka Markusa a vnúka Tibora, ktorí sa venujú hokeju. Markus má v súčasnosti už 19 rokov a 2 roky hral už aj v A-družstve dospelých extralígu za Liptovský Mikuláš. Malý typko má 9 rokov, takže momentálne je v príprave z hokejových talentov. Počas toho pôsobenia popri doprovádzaní Markusa po 13 rokov, 6 rokov sa hokeju venuje, tak medzi tým prešiel reprezentáciu 16, 17, 18 ročných a momentálne bol aj v nominácii širšie na majstrovstvá sveta v Edmontone, no žiaľ, pre onemocnenie sa nezúčastnil toho výcvikového tábora. No, čiže popri týchto posledných rokoch sledujem túto situáciu, ktorá panuje v hokeji v Liptovskom Mikuláši, ktorá nebola radosná a ako zhoda náhod chcela, že po nejakom nevydarenom zápase na prelome prelome februára a marca v tejto miestnosti tu ma oslovil jeden z funkcionárov hokejového klubu, pán Michalík, tak situácia je tak katastrofálna, že čo keby ste skúsili vy nejakým spôsobom pomôcť. Dlho som nemohol zaspať ten večer, rozmýšľal som, že vzhľadom na to, že tu je veľa funkcionárov takých, ktorí by asi skôr mali túto situáciu riešiť. Ale nedalo mi to, na druhý deň som navštívil vedúcich predstaviteľov tak opozície, ako aj koalície v mestskom zastupiteľstve a vysvetlil som im, poukázal som im za mimoriadne vážnu situáciu, že sme skončili na poslednom mieste niekoľko desiatok bodov za predposledným družstvom. A som im na to upozornil, že nech si uvedomia, že na budúci rok oslavujeme 90. výročie, a to bude obrovský darček mikulášskému hokeju a všetkým tým stovkám a desiatkám reprezentantov a funkcionárov, ktorí sa zaslúžili o krásne úspechy mikulášskeho hokeja, že sa vypadne z extralígy a tým pádom viac menej mikulášský hokej skončí. Povedali mi proste, že koho navrhujem. Ja hovorím, tak kúkať, ja nemáte nikoho, tak ja na základe svojich manažerských skúseností a skúseností aj zvedením niekoľko reprezentácií, pokúsim sa vytvoriť tým, zmanažovať tým, ktorý hokej rozumie, ktorý hokej má rád a pokúsime sa urobiť zázrak a z tejto neľahkej situácie dostať mikulášsky hokej tam, kde mu ako z historického hľadiska pozícia patrí. Dalo mi hodne času, kým som prehovoril pána inžiniera Vlastimila Škanderu, aby pristúpil na spoluprácu. Vedel som, že ja tu môžem manažovať ako organizačne, ale musím tam mať obklopených ľudí, ktorým dôverujem, ktorí sú
ktorí sú hokejovo zdatní, ktorí sú slušní, pracovití, inteligentní ľudia. A to bolo šťastie, že sa mi podarilo ho nakoniec zlomiť a privolil na to, že skúsime urobiť zázrak a pokúsime sa z tejto ťažkej situácie dostať. Veľmi pekne chcem poďakovať aj pánu Borsíkovi Martinovi, ktorý enormný kus práce spolu s pánom Škanderom za posledných 6 týždňov urobili. Keď si uvedomíte, že my kvázi sme toto prebehlo niekedy 15. marca, čiže nejakých 2 mesiace aj kúsok, že museli sme sa vysporiadať s tým, že bývalé vedenie, bývalý manažer, ako nejak sa s ním slušne rozísť a vysvetliť mu, že musíme ísť inou cestou a proste, že ten trend, čo tu doteraz bol, není možný, tak nakoniec sme sa veľmi slušne s ním rozlúčili a pochopil, že jeho účasť pri tom ďalšom pôsobení to je ako nemožná. Čiže pustili sme sa na druhý deň do roboty, veľmi, veľmi serióznej. A myslím, že sa nám tie prvé kroky daria. Chcem veľmi poďakovať, lebo my vychádzali sme do situácií, keď de facto nám nikto neveril. Situácia v Mikulánskom okre bola taká, že si tvrdili, že tu zdochol pes. Odhovárali, aby tu nešli ani hráči, že to nemá význam. A z tejto situácie dostať ako sa nad vodu nebolo vôbec jednoduché. Pri oslovovaní hráčov veľmi chcem poďakovať všetkým hráčom, ktorí nám uverili a podpísali s nami zmluvu. Sú to excelentní hráči, pre nás majú obrovskú cenu a obrovský význam. Sú to tí, ktorí pritiahnu nám divákov, o ktorých nám najmä ide. Chceme, aby štadión znovu Mikuláši bol plný, je vynovený, je krásny a chceme ich poprosiť o získanie dôvery. Nebude to vôbec jednoduché po tých 5 rokoch pomerne katastrofálnych výsledkov. A verím, že aj pri predstavovaní ďalšej vlny našich podpor, našich obchod, ktoré sme podpísali, alebo v štádiu dokončenia podpisu, ľudia nám uveria, pochopia, že chceme to robiť dobre a chceme Mikuláš dostať z tých posledných priečok tabulky vyššie. Náš cieľ je pokúsiť sa z 8. miesta o prvé kolo play-off. Robíme preto maximum. Proste sme limitovaní rozpočtom, pretože viete, že to je všetko, je to o peniazoch. A verím, že aj zo strany mesta nájdeme pochopenie proste a že v prvom rade som vysvetlil aj jedným aj druhým predstaviteľom mesta, že mikulánsky hokej musí byť odpolitizovaný. Bezpodmienečne nemôže to byť mikulánsky hokej musí byť patriť Mikulášťanom a Liptákom. Od Vašca až po Kráľovany chceme, aby ľudia fandili mikulánskemu hokeju. A Mikulášťania viem, že rozumejú hokeju, milujú hokej a verím, že dostaneme ich naspäť na štadión. Vytvoríme im pre nich obrovský servis, tak informačný, tak občerstovací a takisto, že na tie zápasy budeme chodiť tak, že nepôjdeme s tým, že už 3-0 prehrávali sme v šatni alebo v autobuse a každý z výsledok pod 10 bol kvázi úspechom. Čiže pokúsime sa vytvoriť také družstvo, také silné družstvo pod vedením tak úžasných trénerov, akých máme. Má plnú dôveru, má pán Jančuška, pán Pavkoček, aj pán Lepiš. Verím, že sú to výborní tréneri a spolu dokopy vytvoríme tím, ktorý bude radosť robiť. Hráči budú mať radosť, vytvoríme im podmienky, aby mohli sa venovať športu, aby nemuseli čakať, že či náhodou výplata príde alebo nepríde. Garantujeme im to, že 25. majú za minulý mesiac výplatu na účte a že všetko bude fungovať tak, že aby neboli problémy, že v novembri či budeme mať na výplaty. Vstúpil som do toho aj kvôli tomu, že 25 rokov vedem firmu, som finančne nezávislý človek. Určite chcem podporiť aj finančne a dokázať tým, ktorí tu, aby sponzorom, že ekonomika by maximálne transparentná a nie tej moci, aby niekto mal snahu, čo len 1 euro odtiaľ to vyniesť. Okamžite sa držím rúského príslovia, šápka dvere, čiapka dvere. Bude to tak, ako vo firme, bude to fungujúca firma, kde žiadne
keď sa zlomí hokejka, no dostane sa jedna hokejka, za to nie tri. Bude to evidencia, vo všetko budeme šetriť proste, budeme dávať peniaze na hráčov, na zlepšenie tréningového procesu, komfortu pre hráčov, ale rozhodne nedovolíme, aby niekto tu nás sa snažil nejaký si z toho spraviť nejaký firmu vo firme. A v tomto budem nepríjemný a dôsledný maximálne. Nechcem dlho rozprávať. Hlavný cieľ je uveriť, aby nám uverila verejnosť, aby nám uverili hráči, že oplatí sa do Mikuláša prihrať, že sme slušní ľudia. Budeme sa snažiť ako čestne súťažiť so všetkými družstvami. A chceme povedať, že nikto to v Mikuláši nebude mať ľahké, kto príde tu na zápas. Proste chceme byť dôsledným súperom, ale do každého zápasu pôjdeme vyhrať a budeme mať ambície proste také, že o 3-4 roky by sme chceli hrať pravidelne play-off, prípadne historické za 5 rokov, nejaké historické semifinále, keby sa podarilo, tak to by bol úžasný úspech. Verím, že s týmom ľudí, ktorí som dal dokopy okolo seba, sa to podarí a urobíme všetko preto, aby mikulánsky hokej oslavil na budúci rok 90. výročie dôstojným postavením v tabulke, s plným hľadiskom na štadióne a s maximálnou pohodou tak v kabine, ako aj v hľadisku. Skúsim v tom kratšom mojom príspevku prezentovať aj logo 90-ky, ktoré minulý týždeň vyšlo na našich webových stránkach. V 31. roku v lete už v podstate taká partia študentov sa zamyslela a chcela vytvoriť práve na tomto mieste, kde teraz stojí zimáčik a bolo predtým letné kúpalisko a nejaké cvičisko, chcela vytvoriť ľadovú plochu. No a v januári už následného roku 1932 sa to podarilo a vtedy môžeme hovoriť o prvom organizovanom zápase v rámci Liptovského Mikuláša. Prečo to spomínam? Jedna vec, že si túto sezónu začíname pripomínať 90. výročie založenia hokeja Liptovského Mikuláša. A také krédo, že tá história mikulášskeho hokeja je tak dlhá, treba si ju vážiť, samozrejme zaväzuje a pre nás, ktorí nastupujeme do tohto klubu, je povinnosťou z tej histórie čerpať myšlienky, ktoré sa dajú aplikovať aj v súčasnosti. Ja si spomínam, a mnohí z vás, lebo ste boli tiež na tých štadiónoch, keď v 72., 1974. a 89. sme boli víťazi Slovenskej národnej hokejovej ligy. Plný zimný štadión. Spomínam na rok 2001, doraz získal titul majstra Slovenska, ale aj ročník 2012-2013, keď dorastenci skončili na druhom mieste a ešte o 2 roky juniori pred plným hľadiskom prehrali v rozhodujúcom zápase s Trenčínom a tiež získali strieborné medaile. To sú pre mňa spomienky, ktoré by sme aspoň šťastí chceli, či v tejto alebo v nasledujúcich sezónach, pripraviť pre mikulánskeho diváka. Bohužiaľ, to boli ale posledné úspechy tohto tradičného klubu s mnohoročnou tradíciou. Môj nástup do funkcie, nastupujem s novým elánom, samozrejme, po 6 rokoch. Nastupujem s optimizmom a cieľom, čo povedal aj pán Michalík, splniť základný cieľ, dostať fanúšikov na zimný štadión a dobrou hrou, ale aj samozrejme výsledkami sa snažiť získať naspäť kritického, ale aj verného fanúšika mikulášskeho hokeja. Po zrekonštruovanie alebo zmodernizovanie zimného štadióna sú všetky predpoklady k tomu, aby sme tento cieľ naplnili. Pár vetami ešte k príprave, ktorú určitým spôsobom máme s trénermi aj s vedením klubu odsúhlasenú. 17. júna ideme na také výcvikové sústredenie do Kvačianskej doliny. Následne potom, pravdepodobne v polovici júla, sa stretneme na prvom tréningu na ľade. A zatiaľ sa nám podarilo
podpísať alebo naplánovať 10 priateľských zápasov. Dva zápasy s novým targom. A čo je také tradičné vrátenie sa, že máme tri zápasy, také, ako ja som vtedy hovoril, komfortačné s mužstvami Moravskej ligy. Predpokladám, že aj v tom momente tej prípravy prídu pozrieť diváci na štadión. Ešte k výberu hráčov, čo nemusí byť, môže byť otázka. V podstate výber hráčov aj doteraz, aj ďalšími krokmi prehodnocujeme a sú na základe doporučení trénerov. Čiže tréneri si povedia svoju víziu hráčskeho kádra a snažíme sa spoločne vytvoriť káder a následne potom aktívne prebiehajú aj rokovania s týmito vytipovanými hráčmi. Čiže snažíme sa spoločne s trénermi zložiť káder, ktorý kvalitatívne bude spĺňať naše požiadavky a v podstate bude dôstojnou reprezentáciou mikulášskeho hokeja v ďalšej sezóne. A ešte teda nadviazať chvíľu, konkrétne teda možno tie nových hráčov treba predstaviť, ak to prišiel a kto sa prípadne vráti? Ja neviem, od Martina, alebo chcete to odo mňa počuť? No, také zhrnutie. Dobre. Momentálne, ako povedal pán Michalík, za ten krátky čas sme našli spoločnú reč s trénermi, čiže pán Jančuška, pán Pavkovič, pán Lepíš budú pokračovať. A v podstate dnešným dňom, keď to môžeme povedať, sme uzavreli hráčske zmluvy s Tomášom Vošvrdom, s Jurom Juríkom, s Petrom Obdržálkom, s Markusom Michalíkom a úplne prvá zmluva, ale Martin Kryška je momentálne mimo Slovenska, bola podpísaná s Martinom Kryškom. V momentálnej dobe čase prebiehajú ďalšie rokovania s hráčmi, ale tie mená by sme si nehali, keď tie zmluvy budú už podpísané. Je tu stále otázka, v podstate môžeme očakávať, že z bývalého tímu, ktorý hrali minulú sezónu, budú tam nejakí hráči? Určite. Z toho bývalého, môžem otvorene povedať, z toho bývalého kádra bude jeden nemikulánsky hráč, ale ktorý pôsobil tu dlhé roky, asi 3 a 4 mikulánsky. Ináč celý káder sa relatívne obmení. Možno je tu taká otázka, Rudo Huna v podstate bol minulú sezónu hodnotený medzi tých lepších hráčov. Je možno, že bude aj Rudo v tomto? Vážime si pôsobenie Ruda Huna nielen v mikulánskom, ale v podstate v slovenskom hokeji. V momentálnej pozícii ideme novou cestou, vytipovali sme nových lídrov do mužstva. Takže nie. Nebude. To bola asi odpoveď, nie? A ďalší tí hráči, napríklad Petra, Matebača, Vybíral, Uhrík? No to sú veci, ktoré momentálne budeme hľadať riešenie, alebo typom hráčov, ktorí by viacej vyhovali aj na ľad, aj do kabíny. Neviem vám teraz povedať, odpovedať na mena týchto hráčov, či budú musle. Za akým rozpočtom plánujete ísť do sezóny? Či máte vyrovné, či máte čistý štít? Momentálne sme nastavili rozpočet na túto sezónu do troch variant. Varianta, nechcem povedať tá, ktorá nás predurčuje na posledné miesto, varianta medzi 8. a posledným miestom a v podstate aj schválená varianta hlavným akcionárom, že pokúsiť sa v rozpočte, ktorý bude okolo 800 000 dostať do pozície, ako prezentované bolo, osmičky. Na základe toho sme vypracovali ďalšie dve sezóny finančného plánu, či aj na sezónu 22, 23, 23, 24. V tejto situácii samozrejme nepoznám klub, ktorý by zo sezóny na sezónu prešiel s čistým štítom, ale snažíme sa tie záväzky, ktoré momentálne musíme poriešiť aj v rámci dodávateľov, aj v rámci ešte poslednej mzdy trénerov a hráčov do 37., kde je deadline z hľadiska dostania alebo obdržania licencie zo Slovenského zväzu ľadového hokeja, ale môže vám 100% potvrdiť, že túto podmienku, že budeme mať vysporiadané záväzky s hráčmi a s trénermi 100% splníme v najbližšom čase. Tak ešte sa spýtam, zase taká špecifická situácia teda v Mikuláši, že futbalisti postupujú do najvyššej súťaže, ako to vnímate? Je to vlastne určitá konkurencia pre vás toho pohľadu športového fanúšika? My sme momentálne mali také sedenie a veď poznáte Janka Papaja z futbalového klubu. My nie sme konkurenčná spoločnosť alebo konkurenčné športy. Dokonca budeme dať spoločné prieniky spolupráce
A nemyslím si, že by sme si zjednoduším zasahovali do marketingových alebo sponzorských podnikateľských subjektov. Máme svoje cesty, hokej, fotbal a sme samozrejme veľmi radi, že Mikuláš postúpil. A kde môžem? Úprimne sa tešíme a blahoželáme futbalistom k postupu a máme úprimnú radosť. Ja by som teraz nadviazal na jeho otázku, možno by to bolo myslené aj v nejakom tom rozpočte, pretože čo ja som teda mám také informácie, tak teda ten rozpočet sa bude navyšovať pre Mikulášský Tatran ako futbal, čím môžeme povedať, že možno nejaké peniaze odbudnú zase vám. Nevnímate to aj z tohto nejaká pohľadu? Není to naša parketa, o tom rozhodne mestské zastupiteľstvo. Boli by sme, poviem vám pravdu, v rámci toho, ako sme rozbehli, boli by sme sklamaní, keby momentálna dotácia, ktorá bola na rok 2020, bola nižšie na fiskálny rok 2021. Tak to počkáme, v podstate mesto stále provizorium, takže človek... Áno, takže... to bude v novembri zastupiteľstvo. Júni. Ale teraz... Rozpočet, myslím, k rozpočet. No ale teraz ten, veríme, že by na júnovom zastupiteľstve sa pokusí ako prelomiť to ono a rozpočet bude schválený a tým pádom máme takisto tam blokovaný už asi 90 000 eur, lebo dotácia mesta je 200 000, čiže 5x 18 je 90 000 máme momentálne blokovaných. Takže, ale myslím, že aj tie záväzky, čo sú z minulosti, není sú také, že to, myslím, že to šarmantne zvládneme. Dobre. Keď nerátame českých hráčov, budete sa podrádať do zahraničia, nejakých zahraničných hráčov chcete? Prebiehajú aktívne komunikácie, ako som spomenul, na základe vytipovania u trénerov. Myslím si, že za 70 dní pôjdu do médií alebo vonka ďalší hráči. A keby možno mohlo byť zastúpenie od chovancov, aké máte plány? Viete, ťažko mi je teraz povedať. To sú veci, ktoré sú na obdobie zjednoduším až do posledného priateľského zápasu. Veľa hráčov bude na skúšku, veľa hráčov si v prípravnom období aj predsúťažných zápasoch bude musieť vybojovať svoje miesta. A sú tam aj mikulánski hráči. To už záleží na rozhodnutí trénerov, či tých hráčov nechajú v mústve, alebo budú musieť si hľadať ďalší klub. Ja by som sa opýtal ešte, aké sú momentálne vzťahy medzi správnou radou a teda novým vedením mikulánskeho kraja? Správnou radou? No, ešte raz, dozornou radou? Dozorná rada je najvyšší orgán, ktorý dozoruje a dohliada na činnosť predstavenstva a nás ako výkonných pracovníkov. Tam sú veci, ktoré súvisia, predložíme hráčov, určitým spôsobom schvaľujú finančný plán a ostatné veci z hľadiska výberu trénerov, hráčov a všeobecnej komunity, či už realizačného tímu, je len na veci výkonného manažmentu a predsedu predstavenstva. Takže sú korektné vlastne. Tak... Výborne, za to chceli, dá sa povedať. Dokonca aj z opozičných oni máme signály, že fandia nám a chceli sme odpolitizovať. Vidíte, že není tu nikto není z politickej scény. A viete, čo je taký prvý signál, že chceme ten hokej odpolitizovať. Tak čakal som, že to v podstate bude aj primátor, nakoľko je... Ako pochopil proste situácia, no. Tak vám poviem, keď ma ten pán tu naoslovil tam koncom februári alebo začiatkom marca, navštívil som obidvoch týchto vedúcich predstaviteľov a vysvetlil som im, že na budúci rok sú voľby, aby si nemysleli proste, že jeden alebo druhý z toho vedú tak, ak vypadne sa a nič sa nezmení, obidva aj budú považovaní za hrobárov Mikulášovho kraja. Som im potvrdil, to nepovedal. A aby si uvedomili jedno, proste, že hokej treba odpolitizovať. Ako absolútne, to nemôže byť záležitosť toho, že či jeden poslanec rozhodne tam alebo tam. Proste som povedal, že hokej patrí Mikulášu a boli by sme radi aj Liptovu. My by sme boli šťastní, keby odvážca až pokráľovaní ľudia si považovali za náš klub ako za svoj a navštívili nás a získali si vzťah k tomuto klubu a to je naše jediný cieľ a pochopili, že fakt to myslíme úprimne. My sme apolitickí, vôbec nám je to úplne jedno, že ne. A som povedal, že tam týkajú hodiny tak strašne rýchlo. Tam keď sme boli týždeň stratili, tak prakticky už je bolo zbytočné konať, lebo by sme mohli angažovať hráčov na 40 rokov, čo nás nezaujíma, chápete. Všetci hráči boli obsadení. Čiže ja som ten večer, ak by tento jeden funkcionár to povedal, že som bol z toho úplne
v šoku, že mi povedal, že pán Michal, teraz je to doslovne povedal, teraz je to na vás. Povedal, prečo na mňa ľudia? Ja sme fandy, mokujú všetko, ale on mi povedal, skúste svoju autoritu, svojim proste skúsenostiami, skúste pomôcť to rozbehnúť a pohnúť tie l***y. Poviem vám úprimne, stretol som sa s pánom Čankým, v veľmi korektnom rozhovore, veľmi korektnom, musím povedať, že prebehlo to veľmi korektne a som ho vysvetlil, poprosil som ho, proste, že fakt jeho prítomnosť momentálne ako bráni rozvoju. Lebo čo si budeme vyprávať, tí chceme aj osloviť sponzorov týmto spádom. A chceme tomu, aby mali dôveru takú, že keď tu dajú nejakú korunu, takže že fakt bude použiť tam maximálne efektívne a prospech veci. Ja sám prispievam proste nejakú čiastku do tohto rozpočtu a určite dosledujem, nebudem, ale ja bych tieto peniaze niekto na druhej strane vyťahol s nimi takto. Si môže byť istý, že budem na toto, ako po slovensky povedané svinia a nedám, tu neujde ani oné, aby tie hokejky, puky a či tie hokejky, nože a tak ďalej, to je evidencia taká, že keď sa zlomí, tak sa náhradí, ale nie, že aby sa niečo robilo, čo hlavne, že sa neboli včera takéto prípady. Takže budeme dôslední v týchto veciach, aby aj tí sponzori nám uverili proste, že chceme to robiť maximálne transparentne a maximálne čestne proste. Ale musím poďakovať aj pánu Čanky, vám úplne poviem, zachoval sa veľmi férové. Podali sme si ruky a povedal, že áno, toto chlapský rozhovor. Našiel som tú takú osobnú statočnosť, že som tomuto stretnutiu to šlo, ale zachoval sa výsostne ako férové a ako gentleman. To musím povedať. Pán Michal, určitým spôsobom vytrali svoje vlastné meno dávate do stávky, mám sa povedať tým, že vstupujete. Tak vám poviem, že nie som najmladší, okrem toho stále riadím, ak som našiel rodinné firmy. A verte mi, že ako som není som z Hradoša, ale pre mikulášský hokej mi bije srdce. Verte mi, že urobíme všetko preto. Máme úzky tým ľudí, ale oni robia, oni odcvitú do mrku, lebo momentálne Mikuláši zavadá 20 hodin, 20 minút. Oni sú tu často raz do 10. Klobúk dolu, obdivujem ich, ale môžu byť všetci istí. Že proste tak, ako som počas celého života, ja vám poviem takto, že moja stará mama bola vynikajúca, mal som úžasný rodičov a starý rodičov a povedala mi, syn môj, čo aj piatku strovíš, len sa hrdo dáš, čo aj poslednú onu dáš a buďte si istí, že není mi zapotreby, aby som si nejak pokazil meno, alebo ona je v tomto pokrytu dosť vysoko mojemu veku. Takže vám tu garantujem, že to bude všetko fungovať ako v slušnej firme, že sú ľudia, ktorí sú pracovití, slušní, maximálne zanietení, majú srdiečko pre to. A to bude kolektív, tak bude tu rado robiť to aj na hráčov sa, na trénerov. Proste vytvoríme takú atmosféru, kde bude rado robiť. A zamestnávam 100 ľudí, 100 šťastných ľudí, vďaka ktorým je momentálne absolútny líder na európskom trhu vo výrobí segmente s drevom. Nemáme konkurenciu, absolútne. A to vďaka úžasným 100 ľuďom, ktorí pracujú v našej firme, zarábajú nadštandardne na slovenské pomery. A som šťastný, že títo ľudia, tak ako im prispievam na spokojný a šťastný život. To chceme takisto tu, ako v tomto kolektíve. Preto som sa obklopil ľuďmi, ktorým dôverujem, ktorí sú pracovití, ktorí sú slušní, ktorí rozumejú hokeju. A pokusí sa to tak zastrešiť, aby ten divák, aj ten sponzor, aby uveril, že máme najčestnejšie úmysly a aj po tej športovej stránke, aj po tej spoločenskej stránke, aby ten mikulánsky hokej, aj ten štadión, aj keď tam niekto príde, aby bol informačný servis, aby na tej kocke bol život, aby to tu žilo, aby už keď vojde tu na náš štadión, vie, že je tu došlo k zmene. Chceli sme nastúpiť novú cestu a urobíme všetko preto, aby na tomto trende sme vydržali a aby aj diváci radi sa chodili, aj hráči, aby uverili tomu, že myslíme to úprimne a slušne a vážne. Takže toto je náš cieľ a čím viacej ľudí nám uverí, tak o to budeme šťastnejšie.